ďalky, tu taký dobrý lampy nechaj. To máš ako na počítačových hrách, každá lampa hlavou je za 5 bodov. Prečo si tak blízko pri ňom? Poď ďalej. Nevieš, jak sa to hádže tréningov? 3-4 peknou rybičkou, ukáž. Oh. Á, tak. Ešte si nevybil svetlo, ale zdánlivo tak lepší nahrávač by to dobehol. My by sme chceli naozaj, aby tá lopta išla pekne a toto učia tí ostré trénerskí harcovníci krásne to zdvihnúť do vzduchu, než to odpáliš niekde do neba. Vyskúšame druhú rybičku. Ale dres vydržal. OK, a teraz nasleduje to, čo býva dobrým zvykom. Výmena dresov. No, dievčatá. Zase s vami vybabrali, takže nepodarilo sa to. Muži budú hrať naďalej mužských a ženy v ženských. Nie, veď vy nemáte, bože chráň, kde máš občiansky, kdeže? Netoč to. Tak, dievčatá, ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že sa vám naše dresy páčia. Tu niekde je ERA. Tam je SVK. ERA vždy na pravej strane. Hlavne nech sú úspechy a nech vy ste čo najskôr tých seniorských dresov. Ukážte zubky. Krásne, do fotoaparátov. Nech sa darí našim národným tímom, ktoré budú 4 roky nosiť dresy ERA. Ďakujem veľmi pekne aj chlapcom a devčatám. Výborná prezentácia. Po mužoch vždy býva väčší neporiadok.